dobré ráno. Ťažký život dobrodruha v ranej rose sa umývať a v zime, keď je 8 stupňov, cez deň 30, ráno 8. Ale spali sme v podhradí. Jak páni. Je to taký opustený hrad, lebo toto je cesta, ktorá ide do Santiago de Compostela. Dúfame, že je opustený, ale sme stáli. Včera sme nenatočili nič, lebo včera sme boli už takí hladní, že sme museli zase sa nájsť. Takže zhodnotenie včerajšieho dňa, highlightom bola Sevilla. To už sme vraveli, že bola krásna. No ale chlapci, povedzte aj vy niečo. Nech tu neblabotám jak blbec. Neblabotáš nikdy ako blbec. Kamán. Highlight bola Sevilla. To bolo krásne mesto. Mi sa páčila tá práca de España. To bolo krásne, úplne to obrovské to bolo, ne? No. Si sa tam mohol krútiť, jak on je blázen, dookola, keď si chcel stejde fontána. Ale celé mesto bolo pekné. Mne sa páčilo, taký ruch bol, strašne bolo rušné to mesto. Takže kto má rád mesta, ja mám rád napríklad veľké mesta, neviem či na dlho, ale mám. To je taký ruch, kaviarne, neviem čo. Môžem súku? Môžeš. Chlapci, nejazdiť na trailoch, naučte sa jazdiť v Sevilli medzi autami. Vtedy budete frajeri. Ráno, keď dovážajú tovar s dodávkami, tak medzi nimi a taxikmi a azijskými turistami. Mierda! Koňo! To ide stále. No, do toho ešte 1000 turistov, čo tam chodí. Ale mi škrípu brzdy, takže mám celkom efektívny zvonček, sa ľudia boja, že na nich autobus ide, alebo čo. Čiže celkom fajn. Ty by vralo, pekné mesto. Včera bolo už horúco, jak frás, 30 stupňov, dneska ráno zase 10, to sú také extrémy, no, že no keď sme šli cez to pole, tak to bolo. Ale fajn, pekné. Hej. Dneska budú kopčeky. Za chvíľu nám vyjde slniečko. Bude krásne. Dobre, Stano, ďakujeme pekne za zhodnotenie včerajšieho dňa. V novej časti, keď ste starú nevideli, musíte si ju pustiť. No a pôjde sme chceli spať, že pôjdeme spať dovnútra toho hradu, lebo je tam také miesto, je tam taký flek, kde by sa dali zložiť stany. A vpredu je taká železná brána, ale ty by sa bál, že by niekto prišiel a nás zamkol. Ja mám zamkofóbiu, zabojím, že ma takto zamkne tam. Sa bál, že sa nedostane z hradu, bude tam jak princezna do konca života. Tu budem vo veľkom, tu budem sa zachrániť. Budeš jak Rampuzel, či Rampuzel. Hej, jak sa volala? Rapunzel. Ja budem Rampuzel, bo budem v Španielsku. Bude si nechávať naraz dlhé vlasy. Fúzi. Čo, keď ma trochu poznáš, vieš, že by som tam zomrel. No, tak to vyzerá proste, je to tu pekné, no. Pekné miesto. Opúšťame náš hrad, kde sme prespali a ideme do hor, hory volajú. Býval, také je, no, čuros. No môžeš ochutnať teraz, čuros. Také čuros, jak tu ti urobia v tejto dedine, ktorú, to ja neviem koľko ľudí to bolo. Toto je čuros, nehľadajte analogiu so slovenským slovom. A vieš prečo sa to je so šťačkou a čokoládou? Je to masné. A na Slovensku to cukria. No, ale čo som chcel povedať? Ja som chcel povedať k tomu hradu toľko, že keď ste si všimli, ten hrad bol opustený. A on bol v takej dolinke, v takom údolí. A to je dôvod, prečo je opustený, lebo hneď pri prvom útoku oni nestávajú hrady ako myže na kopcoch. Hneď pri prvom útoku proste ten hrad padol, majiteľa zajali a tak hovorí legenda, že proste odtedy je opustený. Je to pravda, ja som tú legendu čítal. Strategická chyba, proste robiť hrad v údolí.
Turisti potom majú zlé sny. Abo? Čo? Že turisti potom majú tam zlé sny, keď tam spia. Také čudné sny sme mali všetci traja, nie? No. Mne sa snilo, že som žil v takom, no v takom jak stane. Ale akože, ale normálne rodina, že som sa žil, vieš. Ale on bol zlátky, taký potrhaný bol, vieš. Koťovník, tak je. Deviatý deň a už normálne som sa zžil s tým stanom, abyče. Predávam byt, idem žiť, tak. Koťovník. No a my dopijeme kávu, kolu a ideme ďalej. Čaká nás dnes ronda. Vychádza to 80 km a 2000 výškových. Takže dnes to bude najväčšia morda, zajtra niečo podobné. No s tými naloženými bicyklami to je vždy sranda. Jupi. Ronda to nebola tá? Alfovi. Alfovi boli susedia a jeho žena nebola ronda dávno. Taká škaredá žena. Je, je, je. No tak tam nás čaká. Tam nás čaká. Oplatí sa tam ísť. Tu ináč. V každej záhrade chovajú koňa. Fakt, akože... Tak ako u nás je včelárstvo rozvinuté, tak tu je koniarstvo. V každej záhrade koň. Kaleros. Fakt super. No. Ale aby to nebolo také jednoduché, tak za chvíľu začínajú kopce. Hola. Začínajú kopce. Tých 2000 výškových treba proste zdolať. Máme naložené bicykle vodou a jedlom. Aby sme náhodou po ceste neumreli od hladu a smedu. No, takže ideme na to. Som zvedavý, čo to bude. Má to byť nejaký národný park o chvíľočku, tak uvidíme. No, pekné. Pozrieme, že ak majú úplne proste pekné, pravidelne, vieš. Pekná krajinka. Usadené, tí odložníky. Koľko je najbližšie mesto? 20? 30? Tam asi 20 km, 25. Tak je dina, myslíš? Nie, to veľké mesto. Kde budem papať obeď, ak to bolo 50 rozčasť. No, tam máme 20. Musím trošku potočiť aj ako šlapeme, lebo zatiaľ to na videu vyzerá, že fulne sme na káve. Aké sú na dnes plány? Je to lány. Moje bazické črevo ma zase. Krásne to tu je, nádherná krajina, hore dole, hore dole, hore dole, krásne, krásne, krásne kopce, super. Sme 9. deň na bicykli a ja som zistil, že mám akupunktúrne sedlo. To znamená, že keď sadnem na sedlo, vriti ma tak zabolí, že z oka mi vyjdu slzy. Jehlička. Jehlička, hej, bum, tráli. Plaza de San Pedro. Yeah. Oh, la, la, la. Epic Polo. No, no, hodin. Muchas gracias. Tento úsek kopíruje starú železničnú trať a je tu tunel za tunelom a je to krásne. Povedaj mi to Slovensko. Tunel za tunelom.
takouto krásnou cestou dnes putujeme celý čas a blížime sa ku mestu Olvera. Tam si dáme nejaký obed, lebo potom nás čaká zase ďalšia morda. Ďalších 30 km, ale okolo 1500 výškových. Takže bude to náročné. No a táto cesta sa volá Via Verde de la Sierra. Takže, ale tak, keby si náhodou hľadali v atlase. Keby si náhodou, keby si niekto myslel, že to je med lízať, tak som si práve išiel paliť tento kopec tam. Asi 15 to bolo možno. No je to nevidno, ale morda strašná. No. Bolo to pred obedom, mohlo to byť za obedom. Ale 38, to je med lízať. Sme tesne pred rondou, našim cieľom dnešným. Ešte musíme vyšlapať jednu mordu a už budeme tam, kde sme chceli byť. Odbočili sme zo šotoliny na asfalt a už sa blížime do mesta. Takže dnešných 80 km a cca možno 2000 výškových bude splnených. Takže ideme podľa plánu, zajtra budeme na Gibraltare. V predstihu, v podstate viacej rýchlejšie ako sme plánovali. Neviem, čo tam budeme robiť týždeň. Tam bol si buchať. Tam sme buchači. Nie, tak mali sme naplánované každý deň okolo 80 a 100 km, tak by nám to malo vyjsť. Niekedy sme išli viac, niekedy tých 80 a proste takto to vyšlo. Takže je to super, ideme ďalej, ideme si pozrieť rondu. Celá ronda. Hola. Dochádza mi baterka v GoPročku. 22%. Koľko? 3, 4. Hola! No, vyšlapať si rondu v 30 stupňoch. Hej, dobrodka na záver dňa, nie? Po 80 km. Ale stalo to za to, hovoríte.
si predstav, že máš tam dom, tam bývaš dole, vieš. No maje sa zle, zle sa vyspíš, alebo čo ťa hlava bude, len dole spadne, vieš. Necháš otvorené dvere, mačka ti spadne, vieš. Guličky keď máš, krásne. A si ste pochopili, ale sme v ronde. A z čoho to mali pochopiť? Z mojich kecov? Nie, ale pozri sa, a jak, no maje, na skale to je postavené. To raz, keď sa zosunie, tak koniec, kamo. Čiže by sa to malo zosunúť, to inžinieri vypočítali, nebo? Aj. Myslíš, tak naprojektovali skaly, že... Otrokári, myslíš? Ale ako brutal to je. Nie, ale, zúbe, ale keby že... si dole pustil brona. Tam máš polisa, hej? No, to rovno. Má, tu má... Polisia de Espanol, má, de Espania ma zoberie rovno. Dobre, poďme. Tak sme si zažili rondu, nádherné mesto a smerujeme do kempu. Na dnes toho bude tak akurát dosť. Máme koľko nejakých 1800 výškových, 83 km. A už toho máme plné zuby v tej horúčave, takže ideme sa osprchovať, niečo zjesť a ideme spať. Lebo zajtra nás čaká presne taká istá morda. Sedíme už v kempe v reštaurácii. A Ronda je krásna, veľmi pekné mesto. Kemp je super, úroveň kempov sa zvyšuje rovnako, tak ako aj ceny. Až mi zabehlo. Hej, hej, fajčia tu dutníky všade, proste, no strašné. No tak, tak to proste fungujú holandskí, francúzskí dôchodcovia. No a zajtra nás čaká podobná morda smerom dole na juh, na Gibraltar. Zatiaľ sme v pláne, takže je to super, ale dnes to bolo krásne, ako tá Via Verde de la Sierra, krásne, proste naozaj krásne. Išlo to cez tunely, krásne výhľady a tak ďalej, potom sme došli do rondy, fakt nádhera. Takže za mňa super. Ideš tam, ty teraz. Za mňa super, veľmi náročné, keď je horúco vonku, že veľa operovacieho krému, veľa vody, veľa sladkosti, veľa Pepsi, veľa jedla, ale inak výhľady stoja za to fakt. Paráda. Paradička. Všetko? Yes. Čerešnička, ďakujem. Poviem ako ty. Ako sa máte. Pajme čerešnička, onde to bola ronda, to bolo pekné. Taký pekný záver, už sme mali všetkého dosť, tak akurát sa najesť, napiť, ľahnúť spať. Ale dnes bola tá krajina veľmi zaujímavá, sme išli hore, dole, tak sa aj menila. A jeden kopec ma strašne prekvapil, to bolo strašné hovedo. To bol riadený kopec. Ale bolo to veľmi pekné. Mne sa páčila krajina dnes. Bolo to náročné veľmi, ale som rád, že to bola je zmena oproti tej krajine nudnej, keď sme šlapali asfalt. Toto je super, nás to trošku tak... A zajtra, čo sme pozreli mapu, no neviem, aké to bude. Budeme tlačiť, alebo neviem, čo budeme, alebo necháme bicykle tak, kde v kaňone, alebo neviem. Uvidíme. V kaňone. Cítil som sa super styčko v ruke, nech sa páči. Dostal som kameru späť. No dobre, takže tak, ako bolo to dnes super, náročné, veľmi, ale bolo to super. Ale to sme aj vedeli, že to sú v podstate dva najnáročnejšie dni na celom úseku. Skrz ten terén, skrz to počasie, skrz tie výškové metre, ale je to o to krajšie. No a zajtra by to malo byť tiež veľmi pekné, lebo zase pôjdeme v peknej prírode, v kaňonoch, pod skalami a tak ďalej, takže tešíme sa na to. No a potom, keď prídeme na Gibraltar, tak potom že budeme mačať nohy v Atlantiku a potom v Stredozemnom mori. A dáme si konečne paelu snáď a nejaký seafood, lebo... Čo si dáme? Paelu a nejaký seafood. Mohol dneska si dať tu. Nie, sa potom ešte aj. Aj zajtra si dáme nejakú súťaž na nejakom kopci. Od dneska sme si vybrali ten najväčší kopec, aký tam bol, 3 km a 300 výškových s tým ťažkým bicyklom po slnku. A sme išli, jak šalení, každý išiel svoje tempo, každý mal zapnutú nejakú hudbu. Sme išli, jak šalení. Ale som si nezapolnil, prečo? Ale pražilo slnko, tu aj kurilo het. 10 krát mi hral roky pesnička, som vyšiel hore. Si celkom dobre tempo mal potom. Tak sa zatiaľ majte a vidíme sa zajtra.
A potom ešte niekoľkokrát.